vás opäť v novom videu. Nezabudnite dať odber, like a koment. Vítajte v novom videu. Dneska robíme Forza Challenge. Koleso šťastia, komu padne aké auto, musí sebe zobrať, vytunovať a budeme robiť preteky. Budú to 3 kola a kto vyhraje, kupuje hamburger. Takže si ho. Slucham mnie, nie? Čo hamburger? Nie. No, Co powiesz? Ty pierwszy. no. 3, 2, 1. Vyhral som Audi. Tak. A teraz Dominik. I teraz Morris. Nissan. Okej. Mamo, de... No, Dobra, no. no, takže... No, ideme kúpiť. Deku Audi. A uvidíme sa za minútu. Takže ľudia, ja sebe kúpil toto auto a teraz už len ho porobíme. No, takže ľudia, už toto je výsledok jak. Nie dajesz 3 minuty. Bo... Dobre, Pa, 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 pa. tak to rozumie nad jedzeniem. A ešte ja neznám. Ale jak to z nas poznać, jaka jest to reklama McDonald's, fuj ty proszę. Je pravda. Nie, To nie ja. Ja sebe nešpívam. Dobre, takže 3, 2, 1, Dominik tu. Dominik! Ano, Škoda Supru nie. a to nie Supra. Co to je? Ta Nissan E32 Skyline. Ja či ty Nissan. A ja že Toyota. Je ty tu, ale możesz szumnie do toho žire. No, Okay. takže na festival Mhm, Drag Race, ej. mhm. Mi dávalo horší. No, trup. No dawaj. Nie poczytaj Także- też dzwonce o proces 6. Takže ľudia, peršie kolo vyhral ja. Takže 1-0. A môžeme točiť nazad. Co nabrachujesz teraz? Teraz keď dostaneme auto, budeme proti sebe preteky. Je keď snaž.
Head to head. Takže druhé kolo začína teraz Dominik, bo predtým začínal ja. Takže 3, 2, 1. Dominik má BNV. OK, no problemo. No a ja Co masz? Mitsubishi. Dobra voľba. No, takže toto je výsledok, jak bol, jak porobený. Kazal by mi, že je šumné vodzo, ale to ja nic, tak na BMWčka. Ale farby ohľadom také, kolesa, Kolesa šumné, ale farba, či máš tak. no samo to. Takže teraz sa dáme, Čakaj, ja co mám vypnutý toto? Ja nie znam. dávame sebe, takže teraz sebe dávame head to head, závod, kto peršie udzov cieľom vyhráva. Hej, Co chceš? head to head. Poczekaj. A tam musisz, nie żebyś tak powiedzieć, musimy się zoradić za tak, hej. Aha. Ale czekaj, Obchodzę to ja. aż... 2 kilometry. Jo, akurat mora, dzieś, a to tako je u tim. Čekaj na head stranu. Tako je u festiwalu je finish. Dobra, to nie. Czekaj, będzie. Możemy. Chlapcze, driliaczki. Nie menią mi ani agregat, nic nie. A nie ma vôbec. Dúfam, že toto bude dať co také wow. A odbilo me z dráhy krásne. Aj nabúral mi. No, także ludzie, umieram i os. No. Výborno. Teraz musimy zrobić na drag, oryginał na drag. Także wszelaki motor, Ale nie co jest. dostaniemy na drag. No okej. Także teraz pierwszy zaczynam ja. 3, 2, 1. Co się dostanie? Renault. Pozor, Nie bro, raduj Renault je się. dobry na drag. Nie raduj się. Jeszcze ty jej. Jeszcze ty jest Morris. Psychowód. No, teraz Dominik. Aupa. Idź do Guti, idź do Guti. Co mi dostał? Zapal Toyota. O,
Ale Supra nie, Supra nie. Nemáš ani si neukázať. Supra neši, som sa zrobil. Dobre, to nič, no to je. Srandy. Dobre, však. Nie, jaký motor sa Nie, vezmeš, to si vezmeš. je lepší motor na drag, nie je Supra. Takže ľudia, nemáme veľa na výber. Vybráme sebe toto auto. Asi vyžral najlepší z tých. Satu. Ivonka i Dominik. Hej, že priprav už na mesto, znaš, na drag. Ja prilecem za tobou, hej. Že priprav. No, pripravený si. Z ktorej strany? Asi mi vyhral. Takže s tým ideš, hej? OK, môže byť. Pekné fáro. Toto predné svetlo, keď jak je moda, to okuliare je hrubé, tak jak popelník. OK. Toto je stará Supra. Pekný taký. Taký pekný. Pekný faro. Pravený. Yes. Ale nezďaruješ sa mi. Renault. Chlapče. Vyšli ste inak. Ale vyhral ty, no. Takže 2, 1. Áno. Tož znamená... Co to znamená? Keď 2-1. Že si přehrál. Jaj. No. Takže... Či chceš, ešte dáme do... No, Alebo ešte raz. dáme ešte jedno kolo. A keď bude 2-2, tak pokračujeme ďalej. Ale keď teraz už náš. Už je rozhodne. Ale Chápeš, nie? hej, no. Ja nechápem teraz, bo co chceš teraz navrhnúť? Co chceš zrobiť? Ja mám tu ešte motore. Ale co chceš navrhnúť, robiť? Je tak. Drift. Alright. Ale jak zrobíme drift race? Je to Okolo proste kruh. kruhový objazd. Áno. Áno, Dobre. celý kruh. Rozhodlíme sa tak, že dáme do 5. Teraz keď vyhraje Dominik,
tak bude 2-2. Ale keď prehraje, tak končíme a už Nikdy się wam nie ukażemy, a kończymy z Tak. karierą ze wszystkim. Wow. už nikto život. No dobre, dawaj. No, takže Drifty się nie ma wybrać, bo drifty... to ja znam, že znáš driftovať, no ale teraz začínaš ty perší, nie? Ej, nic nie No. ma teraz. A o ktorom myci? No. Takže, vyberaj, dawaj. Aj. No. Takže točíme. Dominik vyhral Ford. Okej. Okej. A ja widzę mi Morris wypinam hru. Alfa Romeo. Okej. To je tyž tlak. Nie znam na drifty. Odporúčam si Guliu. Do 2017. Kadal si Ford, hej, takže môžem kúpiť aj Formula Drift, hej, Ford. To jedno, chcel Ford. Takže ľudia ja som vybral. To co mi musel. No, tak. Ja mám už taký výsledok. Bombový. Dobre, vieš ešte? Keľo kruhy. Ty perší, nie? Dajme Pates. To veďo. Nemá to nie Dáš to. takého. No dobro, keď sa myšlíš. Ideš? Bežeš? Dva? To už druhý, či perší? Druhý. Dobre, ideš, zdávam to. Máš šéf, hej. Tam je bolo max 3, hej? Či 2, či kdo. Pates, hej. Teraz druhý, nie? Ne. Tri. Čtyři. Päť. Vyhral si. Dobre. No, takže teraz robíme na Ideš ty teraz, položíš, ja... offroad. Dominik vyhral, takže 2-2. Takže offroad. No. Idem perší ja, hej. Ja mám... Morris. Nefakt. Máš Morris, hej. Hej, ty máš... Willis. Ja fakt mám Willis. Akože je to 4x4, takže... Psychovoc. Keď niekto vyhraje, no keďže vyhrajeme, keď ja vyhrajem alebo on, na koncu dáme jo, alebo ja, tak je ten, co vyhraje, čekajte tu,
spokojný, že by mohol zrobiť nakrátko. Kto prehraje, ten druhý mu musí vybrať motor, aký musí kúpiť a porobiť zo šmiešne ešte do toho. No to je 3, 2, 1 trup. Pane Bože! Odebíš na búro do stroma. Zapamätaj si, že to offroad. A ja nemám offroad už. To ja do A ty veľkej ze vody zdrahu spadol. ideš. Však do vody me dalo hore. Čakaj, jebnem ešte nazad tu. Aha, No, už mi na travo je. to je mne čakaj dolu. To ja tu na vode, ja od vodze. Još tu. Čakaj, vracam sa. Čakaj, stoj. No, však tu mi kolo tebe. Môžeme? Môžeš. Podej by si defekt dostal. Takže vyhral som ja. A išiel mi Tadzi, Paťo, cez trávu, bo ja prelecol cez dráhu a tu mi išiel. No, takže, vieš čo sa stáva, nie? Áno, poď do festivalu. Tak Billy Á. Ford logo, ten. Dobre, kupujeme Transit. Farba musí byť zelená, kolesa zelené, obrovské Aj kolesa. polep vybíraš. Keď tam bude rúžový Však polep, ty takový dávaj. klikni na ten motor, ať ukáže polep. Dobre. No. Celý rúžový, kolesa Tak rúžové, to si mohl mi kázať dopredu, jak vieš odolu. Full. rúžové. A môžem to dať glitter. Ale tá nie tu rúžová je. Dá glitter rúžovú. Áno, Barbie. No, toto je finálny. Ten. Pane Bože. Daj sebe kameru Pane a Bože. popač na kolesa. Ježiše, chlape. Kolesa popač. Mama moja. Tu si dal čipsy, či co? Nugetky. Nugetky. Lícky. Nugetky. Aha. Mohol to vyzerá, jak to tu ceral aj do piči. Dobre, dám Pane Bože. Pane. Rozsek. Ver. No, takže ľudia, dali sme odvetu. Paťo zrobil svoj motor podľa sebe. No, ja mu ukázal, co má robiť. Týmto video chceme to ukončiť. Dajte nám like, odber, follow, prosíme vás. Lajky, neznám keľo, to už je na vás, keľo dáte. Ešte nie sme až takí, že wow. Snažíme sa, co môžeme. Toto video je po dlhom čase. No, dosť Forza Pars po dlhom čase. Ospravedlňujeme sa za to. A keďže chcete s nama baviť, tak nám napíšte do komentáru meno. PlayStation My hrajeme ID. na PlayStation 5. PlayStation ID nám napíšte. My vás pridáme kľudne Haló. a môžeme natočiť taký skvelé video. Pane Bože. Co si kazal? Co?
Chceš kady z kolej? Môžeme natočiť s video, nie? Hej, S hej. fanúšikom, nie? Hej. Zrobíme. Update, rýchly update. Tu môj kolega Paťo, a.k.a. Bračové koleno, Killer Clown, zrobí Discord channel a ešte všetky pripojiť sa. Kto chce hrať s nama, alebo dať so znať nový taký príklad, Dopredu bude noviny oznámi, že jaké video, oznámenie. tak tak ešte pripojiť sa a bude to z nás aj vy. Takže ľudia, dajte nám ešte raz do piči. Ešte raz like, odber, follow a týmto videom končíme. Majte sa. Nasledanou smrdi.